Podkarpatsko. Odtiaľ na konci 19. a na počiatku 20. storočia odchádzali do Spojených štátov amerických, Kanady a Argentíny tisíce ľudí bez nádeje, Rusínov a Slovákov, za robotou a pôdou. Na začiatku 20. storočia v Amerike bolo viac ako 100 tisíc Rusínov. Z domova ich hnala bieda, nedostatok pôdy, slabá úroda a dlžoba u lichvárov. Tá len narastala, lebo Rusín nerozumel percentuálnemu rastu a nikdy nebol schopný dlh splatiť. Na peróne zneli smutné piesne, spev, ktorý doplňal plač žien a detí. Čakala ich dlhá púť do Hamburgu a ešte dlhšia plavba cez oceán do New Yorku za najlacnejšiu šifkartu pre chudobných, izolácia na ostrove Ellis, ktorý Rusíni nazývali ostrovom slz, lebo odtiaľ imigrační úradníci vracali prisťahovalcov domov kvôli najmenším chorobám. A čo ich čakalo v Spojených štátoch? Bane v Pensylvánii, monotónna 14 až 16 hodinová robota v prvých pásových fabrikách Forda, pre ženy a dievčatá práca slúžky, umývanie riadov v reštauráciách, dojenie kráv na farmách, kde si líhali k spánku ako posledné a zobudzali sa ako prvé. No aj napriek tomu sa mnohí z nich dokázali vyškriabať z chudoby. Posielali peniaze domov a svojim deťom, rodinám pripravili lepšiu budúcnosť v Spojených štátoch. A najprv musíme konstatovať, že existovali dve rusínske spoločnosti. Jedna rusínska spoločnosť, ktorá byla doma, a druhá spoločnosť, ktorá byla v Americe. Tá domáci rusínska spoločnosť byla ve veľké bide a k tomu ešte prohnala sa dvakrát válka přes rusínsky kraj od Dukly až do Jablonického průsmyku a několikrát. Takže bylo všechno devastováno a k tomu po tých nezdárech rakousko-uherské armády začalo pronásledování všeho a všech, kteří měli jako název Rus, Rusín. Protože v tých viděli zaše nejakých potenciálnych špionů. Druhá rusínská společnost, ta americká, byla vzdělaná, ne všichni samozřejmě, protože to byla ta emigrace pracovní, ekonomická, ale i z jejich prostředí už se vytvořila k tomu roce roku 1918 určitá skupina velmi vzdělaných a politicky taky zkušených činitelů, v čele kterých stál tehdy mladý advokát Žatkovič. Karpatské lesy, rozstrieľané dediny a mestá, smutné pamätníky krvavých bojov z rokov 1914 až 1915. Rakúsko-uhorská armáda, do ktorej narukovali aj Rusíni, sa v auguste v roku 1914 ukázala ako slabá. Veľmi rýchlo ustúpila z Haliče a Bukoviny do karpatských priesmykov. Už na konci septembra ruská armáda prešla Karpaty a v januári roku 1915 sa prebojovala hlboko do údolia Tisy, Latorice, prekročila Dukelský priesmyk. V Prešove, Užhorode, Mukačeve, Svaľave a Chuste vypukla panika. Predné línie ruských vojsk sa však odtrhli od zásobovania a ich postup rýchlo stratil na údernosti. Na jar 1915 boli Rusi donútení ustúpiť za karpatské priesmyky. Vojská bojujúcich armád zanechali v Karpatoch desiatky zničených rusínskych dedín, rozstrieľaný Krasnobrodský monastýr. V preživších dedinách vykonávali pomstu rakúsko-maďarské tzv. Vojenské súdy. Za skutočnú aj údajnú